Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa vývoju hier, úžasnom prostredí hry. Cool Combat! Na vývoj hier používame jazyk Python. V tomto videu si ukážeme level menom Skvostné. Vytvor les plný diamantov, aby bola hrdinová cesta skvostná. Ciele. Zvíťaz vo vlastnej úrovni. Pridaj do úrovne ďalšie 3 diamanty, pridaj cieľ, ktorým je vyzbieranie týchto diamantov. Takže tento riadok nám vytvorí hrdinku, kapitánku menom Anya Westn na súradniciach 9, 18, stĺpec riadok. Máme pridať cieľ, ktorým je vyzbieranie diamantov. Keď neudáme žiadny argument, tak to znamená, že hrdina musí vyzbierať všetky diamanty. No a nakoniec máme pridať do našej úrovne 3 diamanty. Toto je plot, preto nechceme, zmeníme to na diamant. Dáme ho, dajme tomu sem, 2810. Skopírujeme si to a ďalšie 2 diamanty. Ďalší môžeme dať hneď tu, 80. A posledný si dáme sem, 4711. Môžeme si level otestovať. Klikneme. Končím tento level, kde sme sa naučili pridávať do našej úrovne diamanty. Zopakovali sme si, ako sa určí cieľ hry, ktorým je vyzbieranie všetkých diamantov. Thank you.